Dobrý deň. Dovoľte mi, aby som vás privítala na prezentácii produktov Love Moon od spoločnosti Vinalight. Spoločnosť Vinalight sa špecializuje na výrobu, rozpracovanie a realizáciu hygienických vložiek a momentálne sa javí ako líder na trhu. V podniku, ktorý má rozlohu 100 000 m2, je 60 jednotiek moderného automatizovaného zariadenia na spracovanie základnej suroviny a výrobu vložiek. Objem ročnej výroby je niečo cez 3 miliardy kusov. Spoločnosť Vinalight sa za 3 roky dostala do viac ako 50 krajín sveta a koncom roka 2008 sa rozhodla etablovať na európsky trh. Vysoká kvalita tovaru bola ocenená mnohými organizáciami. Chceli by sme vám predstaviť exkluzívne prostriedky osobnej hygieny pre dámy, ktoré sa líšia od ostatných produktov na trhu najmä tým, že majú vložený aniónový pásik. Nakoľko nie každý vie, čo sú anióny a ako pôsobia, v krátkosti sa budeme venovať aj tomu, čo sú anióny. Anióny sú záporné náboje, ktoré máme v prírode. Najviac sa vyskytujú vo vysokohorskom prostredí, nad morom a najväčšia koncentrácia je pri vodopádoch. Výskyt aniónov v našom prostredí si pozrieme na obrázku. V blízkosti vodopádov 1 000 000 molekúl na centimeter kubický a v horách a pri mori 2000 až 5000 molekúl na centimeter kubický. V lese 2000 až 3000 molekúl na centimeter kubický. Na lúkach 1000 molekúl na centimeter kubický. V mestách a obytných plochách 100 až 200 molekúl na centimeter kubický a v kanceláriách a hlavne tam, kde je veľa elektroniky 40 až 60 molekúl na centimeter kubický. Preto nás pri práci môže bolieť hlava, sme stresovaní, pretože nám chýbajú anióny vo vzduší. Elektrické prístroje tvoria katióny, teda kladné náboje. A tie rozlaďujú celý organizmus. Preto sa v posledných rokoch stávajú populárnymi ionizátory vzduchu. Ak nás bolí hlava, posedíme si pri ionizátore, alebo vybehneme do lesa, na kopec. Bolesť prestane vďaka aniónom, ktoré nás okysličia. Prebehol výskum na pracoviskách, kde zvyšovali anióny vo vzduší a zistili, že ak sa zvýši koncentrácia aniónov vo vnútri obytných priestorov na 1500 na centimeter kubický, tak sa zlepší pocit pohody, zvýši sa naša energia a zvýši sa aj kvalita našej práce. Teraz by sme sa mohli zamerať na dva hlavné aspekty účinku aniónov. Poprvé, anióny podporujú všeobecne dobrý pocit a napomáhajú funkcii imunitného systému. Po druhé, anióny pozitívne vplývajú aj na nervový systém. Produkty firmy Vinalight sa líšia od ostatných produktov na trhu aj tým, že sú hermeticky uzatvorené, tým pádom sa dovnútra nedostane žiadna nečistota a baktérie. Ak vložku rozbalíme, hneď si všimneme aniónový pásik, ktorý je tam vložený a má zelenú farbu. Sú na ňom umiestnené nanotechnológiou kryštáliky turmalínu. Turmalín je minerál, ktorý sa nachádza iba na 2 miestach na Zemi, v Tibete a Brazílii. Tento aniónový pásik produkuje okolo 5800 molekúl aniónov na centimeter kubický. Tým pádom veľké množstvo aniónov vniká dovnútra tela a tým pozitívne vplýva na zdravie. Ako pôsobia anióny v organizme? Vplývajú pozitívne na nervový systém, upravia ho, ak je pod dlhodobým stresom, pomáhajú zachovaniu chodu jemných nervových komôrok. Nervové bunky vyzerajú ako chobotničky a pri stave pohody a zdravia by mali byť chápadlá pospájané a medzi nimi by mal prebiehať elektrický prúd. Pri záťaži a pri strese sa tieto chápadlá odtrhávajú, vzniká náboj a nastáva problém, takže anióny pomáhajú zachovaniu nervových buniek tak, že udržiavajú chápadlá neurónov pohromade. Anióny pomáhajú posilňovať aj imunitný systém a vysvetlíme si prečo. Vidíme tu prierez žily a krvinky. Krvinky majú tendenciu zlepovať sa do skupín a vtedy nedokážu okysličovať krv. Vďaka aniónom, ktoré nepôsobia iba na povrchu vložky tým, že ničia baktérie, ale prenikajú do organizmu, tak je prenášaný kyslík a človek sa cíti lepšie. Sú to anióny ozónu a tie organizmus okysličujú. Anióny eliminujú škodlivé mikroorganizmy tak, že produkujú elektróny, ktoré vyhľadávajú a pripájajú škodlivé baktérie a ničia ich, sterilizujú prostredie a pomáhajú pri zápalových procesoch. Pri Love Moon vložkách veľmi rýchlo zistíme pozitívne účinky. Hovoríme o ideálnom komforte. Málo ktorá žena príjme fakt, že si môže vystačiť na celý deň s jednou vložkou.
To je samozrejme závislé aj od použitého množstva doteraz. Ak ste doteraz používali 4 až 5 vložiek, tak z týchto budete potrebovať tak 1 až 2. Ak ich začnete používať, zistíte, že vás určite nebude otravovať nepríjemný zápach, ktorý vzniká, pretože sa tam množia baktérie. Ak by sme chceli dosiahnuť pri iných vložkách takú biologickú čistotu, akú majú vložky Love Moon, tak by sme si štandardné vložky museli meniť každých 20 minút. Ďalšími účinkami sú posilnenie imunitného systému, znižovanie únavy, posilnenie vitálnych síl, redukcia napätia, zvýšenie odolnosti voči stresu, aktivácia metabolizmu a očista krvi. Love Moon vložky sú vyslovene vhodné pri menštruácii, v období tehotenstva, po pôrode a po operáciách, pri infekciách močových ciest a vagíny, pri inkontinencii, pri hemoroidoch, po kúpaní v bazéne, jazere, v kúpeľoch a výrivkách, po sexuálnom styku a pravidelné používanie intímiek sa doporučuje aj preventívne. Veľa žien sa pýta, či firma vyrába aj tampóny. Musím povedať, že nie, pretože filozofia firmy je udržiavanie zdravia žien a to tampóny nespĺňajú. Ak už žena chce použiť tampón, tak odporúčame dať si tam aniónovú vložku počas alebo po použití, aby boli baktérie aspoň šťastie likvidované, aby sa znížil výskyt gynekologických ochorení, ktorých je čoraz viac. Bezkonkurenčné vlastnosti produktov Love Moon. Obsahujú unikátnu aniónovú vrstvu. Anióny sa uvoľňujú po kontakte s vlhkosťou a uvoľňujú sa 12 hodín v nezmenenej intenzite 5800 molekúl aniónov na centimeter kubický, čo môžeme prirovnať k vysokohorskému prostrediu. V materiáloch sa uvádza, že pôsobia 20 hodín, ale po 12 hodinách sa pomaly znižuje intenzita aniónového prameňa. Účinok aniónového pásika si môžeme overiť tak, že pásik vytiahneme, zvlhčíme a priložíme napríklad na ranu, ktorá sa veľmi rýchlo začne hojiť a zápal sa začne sťahovať. Pásik môžeme použiť aj pri bolesti zubov, hrdla, uší, hlavy, pri herpese, na kožné ekzémy, do topánok, aby sa eliminoval zápach. Ale na nohách máme aj veľa nervových zakončení a tak, ak si vložíme vložky do topánok, krásne sa nám okysličuje celé telo. Charakterizuje ich najvyššia kvalita. Vo svete je Vinalight už 3 roky a to, že produkt prijali aj v Austrálii, je jedno veľké plus a môžeme si byť istí, že výrobok je v 100% kvalite. Neobsahuje chemické a toxické materiály. Produkt je zložený zo 7 vrstiev bavlny, ktorá nie je bielená chlórom ako iné produkty, ale okysličenou vodou. Aj lepidlo, ktoré je použité, je potravinárske. Sú biologicky odbúrateľné, sú vzduchopriepustné, nespôsobujú alergie. Sú ultratenké, majú sterilné a hermetické balenie, sú bez vedľajších účinkov. Obsahujú silne absorbujúci materiál a prispôsobujú sa pohybom tela. Na ďalšom obrázku je európsky certifikát, ktorý vybavila pani Feldman pre európsky trh. Certifikát ISO zabezpečuje, že všetky produkty sú v rovnakej kvalite a budú aj naďalej takto vyrábané. A posledný je hygienický atest, ktorý platí pre Európsku úniu, aj keď je vydaný v Poľsku. Firma plánuje do Európy doniesť aj mužské vložky vhodné na ochorenia prostaty, hemoroidov a na jeseň by sa mal sortiment obohatiť aj o detské plienky. Momentálne na trh prichádzajú denné vložky, ktoré absorbujú až 100 ml tekutiny, balenie obsahuje 10 kusov a maloobchodná cena je 4,75 €. Nočné vložky absorbujú až 150 ml tekutiny, balenie obsahuje 8 kusov a maloobchodná cena je 4,75 €. Intímne hygienické vložky obsahujú absorpčnú vrstvu, balenie obsahuje 30 kusov a maloobchodná cena je 6,50 €. Obsah balíka: denné vložky 10x10 kusov, nočné vložky 4x8 kusov, intímne vložky 5x30 kusov. Teda v jednom balení je 19 balíkov a cena je 99 €. Ďakujem, že ste si našu prezentáciu vypočuli.